Tak často sa ma ľudia pýtajú na to, ako urobiť džem zo šipok. Ja som ho dala do rúry na 180 už asi hodinu alebo aj viac. Tie šipky už boli ale aj viac menej mäkké. Tentokrát som mala zdroj šipok priamo z Tatier, takže to sú šipky z Tatier a už sú mäkké, takže idem prepasírovať. No ale ešte predtým, než to budeme pasírovať, tak treba to zohrieť vo vode. Už varím džamík. Celé sa to bude pasírovať a mám vlastne asi takéto poháriky, do ktorých to vlastne budem dávať. Takže ale nebude toho veľa, pretože z toho po pasírovaní zostane naozaj veľmi maličko toho džemu. Ešte tam idem vytlačiť citrón. Pridáme vlastne citrón do toho lekvéru. Ešte cukor, trošku povaríme a máme lekvér hotový. Pridáme si 3 lyžice cukru. Ja tam ten cukor dávam ako trošku konzervant, čiže nie, aby to chutilo moc sladko. Čo robím pri zavaraní, ešte dávam nahrieť poháriky. Teda takto vyzerajú tie džemiky. Už sa vlastne pripravujú.